Hosana synovi Dávidovmu, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, hosana na výsostiach. Amen. Milí bratia, milé sestry, tieto služby Božie na prvú adventnú nedeľu začneme piesňou číslo 6, prvým veršom. Ďakujem veľmi pekne. A teraz si prečítajme hlavnú myšlienku Božieho slova, kázňový text, ktorý máme naznačený pre dnešnú nedeľu v Evangeliu podľa Matúša 21. kapitole od 1. až po 9. verš nasledovne. Keď sa priblížili k Jeruzalému a prišli do Betfáge pri Olivovom vrchu, poslal Ježiš dvoch učeníkov a povedal im: Choďte do dediny, ktorá je pred vami, a hneď nájdete oslicu priviazanú a osliadko s ňou, odviažte a priveďte mi ich. A ak by vám niekto hovoril, na čo, povedzte, že Pán ich potrebuje a že ich hneď pošle späť. Toto sa stalo, aby sa splnilo slovo prorokovo. Povedzte dcere Sionskej: aj hľa, tvoj kráľ k tebe prichádza, krotký, sediac na oslavi, a to na osliadku ťažnej oslice. Učeníci šli a urobili, ako im prikázal Ježiš. Priviedli oslicu a osliadko a kladli na ne svoje rúcho i vysadol na ne. A veľký zástup rozprestieral si rúcho na cestu, iní sekali ratovesti a stromov a stlavili na cestu. No zástupy, ktoré išli pred ním, za ním, volali: Hosana synovi Dávidovmu, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, hosana na výsostiach. Amen. Toľko je slovo písma svätého. Milí bratia a milé sestry, Ježišovi Kristovi našom Pánovi. Na pozadí Matúšom opísaného sledu udalosti, ktoré sa začínajú Ježišovým slávnostným vstupom do Jeruzalema, má čitateľ možnosť hĺbšie sa zamyslieť nad paradoxom Božieho konania v tomto svete, kde proti sebe často stoja tradičné predstavy a očakávania veriacich a skutočná podstata a jadro Božej vôle vo vzťahu k tvorstvu život stvoriť, posvetiť a spasiť. Ježiš vstupuje do Jeruzalema spôsobom, ktorým demonstruje, že v jeho osobe dochádza k naplneniu mesiášskych proroctiev. Volanie zástupu Hosana a požehnaný, ktorý prichádza v mene Hospodinovom. Nenecháva čitateľa na pochybách, že Ježiš je dlho očakávaným kráľom, ktorý prichádza v mene Pánovom. Spôsob, akým Ježiš vchádza do mesta, ako aj nasledujúce udalosti, ku ktorým dôjde v chráme, a ktoré
reakciu oficiálnych náboženských predstaviteľov poukazujú na tragickú ľudského postoja voči Božej vôli, ktorá spočíva v neschopnosti akceptovať slobodu Božieho konania v dejinách spásy. Ježiš prichádza do Jeruzalema ako dlho očakávaný mesiášsky kráľ, avšak paradoxne je to kráľ z Galilei, ktorá bola z hľadiska všeobecne rozšírených menistických predstav, zvlášť v Judei vnímaná ako cudzie, podozrivé mesto. Spôsob, akým sa demonstruje Ježišova kráľovská moc, je ďalším paradoxom. Jeho kráľovstvo bude ustanovené bez násilia, podrobenia za zvolili svojich nepriateľov, takže končiny triumf prinesie až Boží zásah, skriesenie Ježiša z mŕtvych ako definitívna rehabilitácia Ježišovho života a diela vo vzťahu k Božej vôli od počiatku. Ježišov príchod do Jeruzalema na sviatok Pásky, ktorej centrálnou myšlienkou je záchrana Božieho ľudu z otroctva v Egypte, dostáva v slede nasledujúcich udalostí širší význam a zmysel, a to opäť paradoxným spôsobom. Boh koná v Ježišovi zásadne dielo záchrany v prospech človeka, a to v univerzálnom význame. Tieto paradoxy si vyžadujú na strane človeka pevnú dôveru v Boha a jeho konania. V dejinách spásy, ktorá sa má prejaviť predovšetkým v odvahe, ale aj v ochote nechať vždy a za každých okolností to posledné slovo Bohu bez akýkoľvek podmienok. Amen. Pomodlíme sa. Bože, ďakujeme Ti za nášho Pána Ježiša Krista. V ňom nám dávaš príklad života, ktorý je od začiatku až do konca vyjadrením pevnej a bezvýhradnej dôvery Tvojej svätej vôli, ktorou je život stvoriť, posvetiť a spasiť. Pomáhaj nám svojim duchom tento príklad nasledovať, nedať sa prijímať aj nové skutočnosti a hľadať v nich znamenie doby, ktoré nám stále pripomínajú, že cesta, po ktorej kráčame, je cesta života, ktorej cieľom je večný život v spoločenstve s Tebou. Amen. Tieto služby Božie zakončíme piesňou číslo 8.